Program predvianočných podujatí, ktoré už tradične v tomto období usporadúva Základná umelecká škola v Holíči, býva vždy pestrý a bohatý. Po úvodnom koncerte ľudovej hudby a slávnostnej vernisáži výstavy žiakov výtvarného odboru pokračoval v útorok 17. decembra v Dome kultúry koncertom žiakov tanečného odboru. Spolu s nimi sa ďalším spoločným vystúpením predstavili známe mládežnícke hudobné skupiny Crazy Six, First Experiment a Neznáma zóna. Večer plný hudby a tanca otvorilo vystúpenie skupiny Crazy Six. Šestica mladých hudobníkov, ktorá vznikla v apríli minulého roku, pôsobí pod vedením učiteľky holičskej Zušky Dity Poustkovej a jej manžela. Za ten čas sa už stihla našej verejnosti niekoľkokrát predstaviť. Aj na tomto koncerte zahrala a zaspievala viacero skladieb zo svojho bohatého repertoáru v štýle country. Melódie v štýle country vystriedala populárna hudba. Na scénu prišla Neznáma zóna. Tak sa totiž nazýva skupina mladých hudobníkov, ktorú začiatkom minulého roka založil v Skalici Marek Poustka. Medzitým zmenila pôsobisko a v súčasnosti pôsobí v Holíči. Aj keď repertoár skupiny tvoria prevažne staršie popové české a slovenské skladby, na tomto koncerte sa ukázali ako výborní interpreti piesní vianočných. Uvoľnenú vianočnú atmosféru v sále znásobilo vystúpenie ďalšie známej skupiny First Experiment. Aj ona dokázala pôsobivými melódiami vytvoriť tú správnu pohodu a symbolicky tak obdarovať všetkých prítomných. Po vystúpeniach hudobníkov sa pódium premenilo na tanečný parket a k slovu sa dostali žiaci z tanečného odboru. Výsledky poctivej práce a prípravy učiteliek Matulovej a Vaňkovej, ale i talent mladých tanečníkov si diváci mohli vychutnať v pestrom vystúpení v zmesi najrôznejších melódií a rytmov. Cítiš v každém z nás, cítiš v každém z nás, o dôvod víc.
Ako môžete sami posúdiť, účinkujúci svojim vystúpením nesklamali a prítomným sa postarali o kvalitný umelecký zážitok. Každý organizátor má radosť vtedy, keď vidí na tvárach návštevníkov spokojnosť. A tá mnohým po skončení tohto vydareného podujatia určite nechýbala.